PP Poradca pre školy je projekt spoločnosti Poradca podnikateľa a jeho cieľom je prepájanie teórie s praxou. Je určený hlavne stredným školám so zameraním na ekonomiku, obchod, marketing a podnikanie. Už niekoľko rokov sa do projektu zapájajú aj študenti Obchodnej akadémie svätého Tomáša Akvinského v Žiline. V projekte Poradca pre školy sme už dlhší čas. Pre nás ako školu je to veľmi fajn preto, lebo naši žiaci sa učia pracovať s online portálmi Daňové a mzdové centrum. V tomto konkrétnom projekte sme už 6. rok. Je to veľmi, veľmi prínosné. Boli sme oslovení firmou Poradca podnikateľa. Sme vďační za túto spoluprácu s firmou Poradca podnikateľa a veríme, že bude naďalej úspešne pokračovať. Program PP pre školy už viac ako 6 rokov ponúka praktické a odborné online systémy Daňové a mzdové centrum bezplatne do škôl. No a školy môžu v týchto systémoch naozaj efektívne pracovať, môžu prepájať teoretické vedomosti s tými praktickými, no a žiaci sa tak stanú kvalifikovanejší pre trh práce aj v našom kraji. Spoločnosť Poradca podnikateľa sa snaží efektívne prepájať teóriu s praxou a práve majiteľ spoločnosti, pán Juraj Málik, je bývalým učiteľom a snaží sa takýmto spôsobom žiakom sprostredkovať jednak praktické vzdelávanie, ale aj taký zážitok z toho celého vzdelávacieho procesu. Tento program pôsobí na celom Slovensku od východu až po západ. Máme školy, ktoré participujú na tomto projekte v Bratislave, takisto aj v Košiciach, v Prešove, ale najintenzívnejšie, keďže sa jedná o žilinskú firmu, tak najintenzívnejšie tento program funguje práve v Žilinskom kraji. Študenti po zvládnutí záverečných testov získavajú certifikát o svojich znalostiach a schopnosti použiť získané vedomosti na reálnych prípadoch, teda v praxi. Snažím sa teda stále zdokonalovať a naberať nejaké tie vedomosti a skúsenosti. A niekedy tam je taký pocit, že už som v tej praxi, lebo snažia sa nás na to nejakým spôsobom pripraviť, aby sme už potom nestresovali, keď nastane daná situácia. Určite to môže tým študentom pomôcť sa lepšie zamestnať a mať nejakú stabilnejšiu prácu a rýchlejšie sa v tom nájsť. U nás mladých je teraz trendom začať podnikať v skorom veku, tak je to podľa mňa úžasný štart. Keďže na tých stránkach Daňové a mzdové centrum máme všetky podklady, ktoré nám treba v praxi pre podnikateľov, takže je to podľa mňa dostatočná príprava zatiaľ. Je to naozaj kvalitná forma vzdelávania a určite by som to odporučil všetkým študentom. Tak využitie portálov Daňového a mzdového centra je podľa môjho názoru vhodné pre žiakov od 3. ročníka, keď už majú nejaké základné, aspoň teoretické vedomosti, poznajú nejaké základné pojmy a vedia si vyhľadať, dá sa povedať, že súvislosti alebo hľadajú na portáloch mzdového a daňového centra také podrobnejšie informácie. Myslím si, že by bolo vhodné, aby vlastne tieto projekty alebo takéto možnosti vzdelávania boli žiakom ponúkané možno častejšie, možno v takej ešte väčšej miere, vzhľadom k tomu, že dnešné deti majú veľký pretlak informácií a potom neviem, či úplne sú takí, vedia sa orientovať, vytiahnuť si tú správnu informáciu sebe potrebnú. Čiže tento projekt je taký, že ich vie aj usmerniť, ktorá je tá relevantná informácia, s čím môžu pracovať, čo kde nájdu, akú odpoveď na svoje otázky v rámci tej ich budúcej praxe. Dostať viac praxe do slovenských škôl. To je hlavný zámer projektu PP Poradca pre školy, do ktorého je v súčasnosti zapojených 32 škôl a 7300 študentov po celom Slovensku. Tento projekt bol vytvorený so zámerom uľahčiť študentom proces získavania informácií a nadobudnúť istú prax už počas štúdia.